vítáme. Buďte vítané, milé naše obecenstvo, ako vám iste neušlo, že sme to nové tisícročie vzali sakramentsky vážne, takže vás vítame v novom priestore i čase interiér Bratislavského Istropolisu zvaný Teatro G-dur, 21 hodín a 6 minút a 30 sekund. Jedine, čo sa nezmenilo, je tam tá dvojica v skutku bizarná, až pitoreskná. Páni bratia, ale ja by som chcel ešte jedno povedať, že ešte niečo tu ostalo po starom. Neviete? Ako? No vy predsa. Dobre, nechme. Môžete mi prezradiť, čo tu vystrájate? Čo? Čomu sa tak tešíte? Čo? Stalo volačo, alebo... No povedzte, rád sa pridám. Koncož nebodaj rezignoval, alebo ja... Ne, máme to tu predpísané. Aha. Náramne sa bavia, tešia sa z vydareného fóru, radosť nemá konca kraja. Dlho sa smejú. Hej, lenže diváci. Viete? A treba si prečítať aj tam nadpis, kto, čo, podčiarknuté je to hrubým vytlačené. To je preto, že somarinky tu vymýšľate strandičky v jednom kuse a sa nesústredíte a cudzie texty sa tam učíte. Pekne sa to začalo. Myslíte si, že aj publikum, obecenstvo je tu iné, nové? Moment, počkajte. Ale to som mal povedať ja. No. No tak, čo čakáte? Myslíte si, že aj obecenstvo je tu iné, nové? No, v každom prípade, ako vymenené. Ale nie, je to naše publikum. Milostivá pani, pozdravujem vás. Vítajte, už sa hovoril, že neprídete. No, ale ľudia toho natárajú, to viete. Ja som dokonca počul, že v novom roku ani... My sme tu nemali byť. No tak to zase nebola len taká klebeta. Čo nie je, to ešte stále môže byť. Prosím. Nie, no, nový klavirista už bol v podstate dohodnutý. A huslista? To... Zatiaľ ostávate. Zatiaľ. Nesiel som naštudovať celý repertoár, viete. A potom aj púzdro mám také dosť ako divné, nedobre, tak aj trošku hnusné. No ale... Zase niektoré ako základné veci už ovládam. To zase netreba cifrovať v jednom kuse. No teda nehnevajte sa, ale my dvaja náhodou máme medzi ľuďmi veľmi dobré preferencie. To je pravda. To má hocikto dneska, viete? Hoci, aký exot. Dokonca aj dvojice. O jednej to viem na betón. Tí, keď nám raz spolu zahrajú, to sa nestihneme čudovať, vážení. No, to si nadvezuje voľne. Čo? Skladba číslo 1, nie? Ja, aha. Vlado chce hrať s Robom, vraví, že to výhodné je obom. Robo nehrá s Vladom, vnucovanie Vlada berie s chladom. Vlado chce hrať s Robom, ide o to stať sa jeho hrobom. Robo nehrá s Vladom, radšej by bol jeho Stalingradom. No od Stalingradu do Moskvy, čo by kameňom mudrcov dohodil, práve tam sa vybral náš vševed, aj s budúcou prezidentkou a tým tretím zázrakom, ktorého kvôli bezvýznamnosti hádam stačí pomenovať v závere nášho songu. Ruský medveď ho privinul na svoju hruď, pretože kde inde ako v totálne jeho rozvrátenom brlovu sa dozvie, že aj jemu záleží veľmi, veľmi na tom, aby z Mochoviec bol Stalingrad. Vždy sa to takto začína, keď k moci cestička sa hľadá. Sú jedna krvná skupina,
ako sa vraví, brana k brane sa dá. Nebude zo psa slanina, obaja boli v jednej škole, sú jedna krvná skupina, a vrana v rane oko nevykole. Vlado chce hrať s hrobom, raz to skúša s mečom, potom lobom. Chce, nech je to o tom, ako bolo s ľuptákom a slotom. Robo nehrá s Vladom, no raz sa vkradne do elektry zadom. V túžbe za úradom, v ríši zvierat had sa spojí s hadom. Ono vždy sa to takto začína, viete? Keď k moci cestička sa hľadá, sú jedna krvná skupina, ako sa vraví, vrana k vrane sa dá. Nebude zo psa slanina, pozor. Obaja boli v jednej škole. Sú jedna krvná skupina, no ako sa vraví, tak dlho sa chodí s džbánom po vodu, až vrana v rane, možno aj vykole, viete? Aká ho drží choroba, že Vlado krúži v besnom tanci, dnes sa chce vydať za roba, hoď ešte včera kurizoval Anči. Robo je jasná opora, my vieme, čo ich viaže spolu. Aj to, že majú Fedora, čo spraví obom z vody Coca-Colu. A z Coca-Coli vodu. Vážení diváci, vážení, tak hľadám trošku detailnejšie, by som ma zabral. Nie? Nie, no ja to vidím na tom objektíve, že to hľadám mám, pán kolega, nabiehať ja na vás, alebo... Ja vám, neviem, to technické veci vás nezaujímajú, ale ja neviem, to je nejaký nový systém, alebo... Nie, no, pozerám, či nemá náhodou pripnuté stužky, lebo keby bol v štrajku, tak chápem ten výkon, viete? I keď neviem, či sa dá vôbec zistiť, že STV je v štrajku. No to keby, viete. To keby bolo ako v Česku, viete, kde nejaká rada si proste nevie rady s tvárami z obrazovky a politici behajú ako s nasolenou. Joj, či by sme sa pridali, čo? Ono nie, možno. Možno by nebolo márne si precvičiť aj takéto okolnosti, nie? Pošlite mi tam niekoho, nejakých mediálnych expertov zo pár. No menovite trebárs Jolanu Voldánovu a Františka Mikloška. Srdečne vás vítame, milí návštevníci, my všetci, vás oboch. Nemyslím si, že by bol problém ohľadom toho, kto je kto. To je vaša voda alebo moja voda? No, kto začne, viete? Už ste ochytali, hej? No, vaša, áno. No, nie, ja viem, že teda je jasné, že ktorý z návštevníkov je ktorý. Ja som nachlazená, ja potrebu hodne píť. Na čo ste? Nachlazená. Ja si myslím, že nachlapo. Pouze nachlazená. To si dajte, samozrejme, vec. Ak nebude dosť, počkáme, prinesme novú, načerpáme. Ďakuj. Na tú nedočiahnete, hej, to je moja. Aby bolo jasné, kto je kto. Jolana Voldánová, známa tvár z obrazovky Českej televízie, moderátorka správ, jedna z predstaviteľov štrajkujúceho kolektívu. Franček Mikloško, známa tvár, myslím, postava slovenského parlamentu, člen
parlamentného výboru pre kultúru a média. Dobre, dobre ste sa to naučili. Naučili. Bil mi to do hlavy. Doslova, ale už to má zapudrované. No takže v podstate máte čosi spoločné, samozrejme vec. To bož, keď je pravda aj to, že František Mikloško, ako všeobecne známe stále, Slobodný, Jolena Voldánová tiež zatiaľ odoláva, takže... No, uvidíme, skrátka, hej? Bože, akí sú tí ľudia prajní. A nepomáha. No, pozrite sa, ono, okrem toho, aby som bol ešte úplný, samozrejme neobávam sa o vývin tohto nášho účinkovania tu, pretože zdatnosť, javisková zdatnosť Ferka Mikloška je všeobecne známa, herecké ambície a nielen ambície Jolany Voldánovej tiež, aspoň teda v našich úzkých kruhoch, a nie je jej problém, že ju z príjimaček na herectvo vyrazili už trikrát. Pozrite sa, úlohy ňou stvárne na amatérských i poloprofesionálnych divadlách hovoria napríklad za všetko Mariši. Ano, je Mariš, tak, je ano, tak. Aj, myslím, Gogoľová ženba, tam bola... Ano, dohazovačka. Dohazovačka v Čechovovi nejakom, no nebudem vymenovať. To bola stárnoucí statkářova dcera. Tak toto mi vysvetlíte. Nikdy, keby niekto povedal, táto hra na divadle, ako sa u nich hovorí, tak si poviete, no princezničky, určite to nebude žiadna akože robotnícka sila. Nie. Dračice, samé také to, je to fakt. Je to pravda, já jsem to také nikdy nepochopila, proč mě páni režiséři obsazovali do toho. Asi vás poznají. Tu nie je jiné vysvětlení. Není dobrá vizitka. Vizitka, no. Je to odvrácená tvár vaše vizitky. No potom ještě pozor, ještě další styčný bod mám. Pan Mikloško je známý svojou literárnou tvorbou a v ničom nezaostává ani Jolana Voldánová, jinak by som si nevěděl vysvětlit jej prezývku mezi blízkými. Balzak ju volají. Já jsem se lekla, že jste četl nějakou mou knihu, ale já jsem žádnou nenapsala. No moment, a Balzak? Balzak vznikl tak, že když jsem začínala svoji televizní kariéru, tak jsem měla velký problém vejít se do takové té takzvané stopáže jednotlivých příspěvků. A dělala jsem reportáže tak na 3 minuty, což je strašně dlouhá doba. Pro zpravodajství naprosto nevhodná a udělala jsem reportáž, měla jsem pocit, jakože opravdu nic z toho nejde vyndat. Kolega vedoucí vydání se na to podíval, pokýval hlavou a říkal, je to vynikající, ale zkrať to o 2 minuty a pak to budeme vysílat. Takže z toho vznikla ta přezdívka. Proto se dlho nič nevysílalo. Ne. Já bych řekla, že od té doby jsem přece jenom ve svých kvalitách poněkud aspoň mírně pokročila. Aha. Teď je to z trochu jiných důvodů. Balzak, takže skôr na romány jako na reportáže. Asi ano. Ano. Budu muset začít psát romány. Možná na to i brzo dojde. Čo? Dajte se na to. Hoci upozorňujem, že 3-minutový román je přece jen málo. Hej? Pán Mikloško, bola vaša autorská, spisovateľská, knižná tvorba natoľko úspešná, že vám to nedá a už sa chystáte na ďalšiu knižku? Pán Markovič, vy to asi nepoznáte, ale písanie kníh je tvorivý a veľmi taký bolestivý proces. Pri čom vy sedíte? Respektíve na čom? No ináč neviem, prečo by mal byť bolestivý. Na radiátore je to blbé. Keď chcete zažiť svoju knihu, tak musíte najprv napísať. Potom no, to som predpokladal. Potom musíte zohnať peniaze na jej vydanie. A potom sa často stáva, že si ju musíte aj celú kúpiť. Celý náklad. Ďalšie peniaze. Samozrejme, to všetko má svoje otienky, ale to, čo sa mne stalo, sa mi zdá, že bolo trošku mnoho. Napísal som vynikajúcu knihu, išla na dračku. Vydával som ho vo výklade, chodieval som len tak náhodou okolo toho knihkupectva. Odrazu som si všimol, že ju presunul do iného výkladu, kde bolo napísané lacné knihy. To sú levné knihy. Levné knihy, alebo také výprodej. Nie tak surovo. Ale povedal som si, ekonomická situácia je zlá, prosím, veď viac sa dostane medzi ľudí. Ale odrazu som zažil niečo, čo som nečakal. Do zelovocí upresunul. Pri mojej knihe sa objavil malý teda ústrižok a na ňom 15 slovenských korun. A to som si povedal, tak toto už nie. Pretože za 15 slovenských korun možno parlamentom bufete kúpiť šunku v Aspiku.
A ja som si povedal, knihu, ktorú som písal 2 roky, aby predávali za takú istú cenu ako aspi, ktorý zjem za 5 minút, celý náklad som vykúpil. Celé, čo mali. To sa s tým tegajkom babreže dosť dlho teda. A na druhý deň som tam poslal môjho brata, aby kúpil moju knihu. On tam prišiel a jemu povedali, bohužiaľ, už je vypredaná. To bol pocit, čo? Počkajte, teraz ste ma ale... Úplne ste ma zaviedli nejak, ja som, moment, som tu chcel pôvodne o veľačom inom, čo som to len... Viete, to kvôli hentým dvom som sa nemal kedy rozcvičiť. Vy sa zvyknete sa hovoriť, že tak, viete, hlasateľky a moderátorky sa zvyknú nejako rozcvičovať, aby bol ten jazyk ohybnejší. Ja sa o to snažím 50 rokov pomaly. A ja mám dojem, že trnie čím viac, tým ťam ďalej. Vidíte? Hovadina. Čím ďalej, tým viac. Máte nejakú... Mávajú všelijaké také talizmany, ja čo viem, puškár chodí na javisko s macíkom napríklad. Tak... No, niňa ja voláme macík. Nie, to som si... No, tak dobré. Som si teraz vymyslel, ale dobre, nie? No. Viete, nejaký grif poraďte, fintu. Ja vám poradím jeden skvělý jazykolam. Je tady pravda... Jazykolam? Ano, takový jazykolam. Já pevně doufám, že ho nespletu. On je poměrně náročný, ale já vás ho naučím a ten vám rozhýbe tady tu dolní čelist naprosto dokonale. Zaližařivší se lyžař potkal lyžaře nezaližařivšího si. Kdyby ses byl lyžaře nezaližařivší si zaližařil, byl bys tebe lyžaře nezaližařivšího si lyžař zaližařivší si. A ještě i ř si procvičíte. Já mám taky dojem, že po této rozcvičce bych se už neprehovoril nikdy. Z toho musíte mít v hube město jazyka Vianočku. Já teda, no nič, tak poďme ďalej. Už viem, čo som to chcel, tuto mám, idiot. Jolanka, prosím vás pekne, čo to tam v tých historických zemích vyvádzate? Veď sa už začínajú ozývať aj slovenskí televízni pracovníci. Zatiaľ len kvôli peniazom, my máme iné priority. No ale predsa len pre Boha, však tu sa tak rýchlo nešírili odozvy ani veľkej oktobrovej socialistickej revolúcie. Je pravda, tá nebola v priamom prenose. Ale predsa len... Podajte nejaké krátke vysvetlenie, prosím vás. Já se pokusím to zkrátit, trvá to už měsíc a kdybych to měla vykládat všechno od začátku, tak bychom tady asi byli více než hodinu. Takže na samém začátku stál fakt, že některé politické strany se rozhodly, že by bylo báječné, kdyby veřejnoprávní televize v podstatě sloužila jejich zájmům a kdyby prostřednictvím televizních pracovníků jaksi, nebo prostřednictvím svých sekretariátů mohli ovládat televizní pracovníky. To bylo na úplném začátku a my jsme se proti tomu postavili a tím to vlastně všechno celé vzniklo. I to, proč tady mám tu stužku. Ano, já jsem hned věděl, že nie, kvůli tomu, že máte polský původ. To je bikolora. Bikolora, což jsou barvy České televize, červená a bílá. Ano, představte si. No víte, u nás, keby sa niečo dialo, aspoň by som vedel, aké sú farby slovenskej televízie, tak to... No, ja som rád, že je farebná ešte vôbec. No, pán Mikloško, povedzte mi úprimne, podľa vás, čo by sa takého muselo stať, aby Slováci zase aspoň v počte 60 tisíc, ako u nich, vyšli opäť na námestie? Majstre, na Slovensku... Ja som tiež myslel, že niekto prišiel. Na Slovensku je to trošku ináč. Aspoň nejak nás učia historici. Všetky slovenské povstania nezáležia ani tak od ideí, ako od ročného obdobia. Všetky slovenské povstania totiž končia v čase, keď začínajú jarné práce. Štúrovci, keď zistili, že vysvítá prvé jarné slniečko, tak to nechali tak, si povedali, Lajo Košút je tam, v poriadku, ale treba okopávať záhradu. A myslím si, že aj to druhé národné povstanie skončilo tak, že keď prišlo obdobie jarných prác v záhrade, tak sa pomaly tí ľudia rozišli. Čiže máme ešte 2 mesiace na to, aby sme našli nejakú myšlienku, ale času je málo.
Já nechci nikomu radit samozřejmě, jak se to by jsme se vám neradili. Ale já bych řekla, že u nás takovým impulzem, proč lidé vyšli do ulic, byl fakt, že mohli sledovat v přímém přenose a v podstatě celý den zasedání poslanecké sněmovny. A to vás nadvihovalo, jako, hej? Já se obávám, že to ty lidi opravdu zvedlo ze zvedlo. Židle. Zvedlo, to jste nesledovali taková... naše přenosy. To byste se vznášeli pod stropom. To je pravda. Ne. Ty se nevíte, přiznávám. My samozřejmě víme, že nie je dobrým zvykom komandovat zo strany politikov televíziu. Kto by to mal vedieť lepšie ako my? No, ale určitě nebýva zase zvykom vziať hneď útokom veliteľské stanovište, spravodajské skrátenie velín a obsadiť cudzí majetok, okupovať. Nehovorím hladovka, hej? Sem tam keks, no. Hej, súd, protesty, kolektívne výpovede, ale okupácia cudzieho majetku. Nehnevajte sa, že vám to prešlo, to je zaujímavé. Obávam sa, že aj keď to napokon vyhráte, držím množstvo palcov, že neviem, no, ešte vám dodatočne aj hádam klepnú po prstoch, nemyslíte? No, ja sa musím především ohradit proti tomu, že okupácia cudzieho majetku, protože my nic neokupujeme. Nám asi v tuto chvíli 35 redaktorům nové vedení údajně rozdalo výpovědi. To znamená, že bychom měli být jaksi postaveno právě, postaveni nám mimo, to rozdal, tak mimo si to práci. Vzali, prevzali, ne? Právě, že nám nikdo nic nepředal, ani neposlal. A těch absurdit je tam samozřejmě mnohem. Počkejte, já jsem počul, že dokonce jedna tam dostala výpověď skôr, než nastoupila. To tam to prčí jsou, teraz, to jsou rychlosti, pozor. To jsou právě ty paradoxy, stejně jako je jiná kolegyně, která je externě zaměstnaná, také dostala výpověď z práce, přestože vlastně v té televizi interně není. Nezdá se vám, pán Mikloško, že tam v tom Česku teraz jako by se zdvihla nová vlna disentu. Čo vy, starý disenták? Ne? To nemyslím, že by bylo jakože dehonestujúce. Pozor, neláká vás to tam? Prostě, jako systém znova do kotolní a takto. A ty sami zdáty, veď to už neexistuje, veď to už... Pán Markovič, my jsme už za tým, my... Tá doba disentu tu bola v čase, keď tu bola tá totalita. Mám na mysli teraz pred 89. Vtedy pamätáte sa, keď sme chceli ísť von, tak tajná policia nám to bránila, zobrala nám pasy, sekírovala nás, aby sme najprv podpísali spoluprácu, že potom nás pustia po novembri 89. Tajná policia, aj keby ste nechceli, tak vás tam unesie. Prostě my jsme už jinde. My se tak pozeráme na tie Čechy, ale už disent je minulosť. Víte, ja sa pamätám na tie časy, nie je to tak dávno, čo som tam počul pri vystupovaní v Českej republike. V Čechách na Morave, pane Markoviči, my vás máme rádi, kdyby bylo nejhůř, přijeďte, my máme na Orlickou chalupu, kdykoliv, kdybyste. Takže já sice na chalupu nemám, víte, kdyby bylo nejhorší, ale já... Ferko Mikloško má byt, který velmi nevyužívá. Já nemyslím, že teda, ale víte, on tam velmi jako nie je, keď přijde, tak on nemá televizi hned zalahne. Kdyby bylo nejhůř? Kedykoľvek. No. Markovič má můj telefon kedykoľvek. No. Vy už máte mobil? Nie, nie. Káblový, riadný. Aha, no to už já zase nemám, viete? No, já jsem si tak říkala, když jsem jela sem do Bratislavy, že se když tak trochu doučím slovenčinu a že když tak se přihlásím do nějakého konkurzu ve slovenské televizi. No, třeba do nějaké místo. No, abyste nám ty štrajky neprenášali, víte? Ale no. Je pravda, že jsem neautorizovaná osoba, že... No. Ještě jednu věc napadlo mi takto. Vy jste dost učenliví ľudia. Až po nás jste objavili taký jeden pojem, termín vyváženost. Jako vyváženost, spravodajstva, s tím, které to už dávno, moja satyra byla nevyvážená, víte? Nádherná hovadina, nevím, co to je, samozřejmě. Ale vy v tom výbore vy byste to možno mohli vysvětlit. Nevím, či nás to zase nečaká, víte, že se treba toho držať. Čo sa máme k pojmu vyváženosť priblížiť etymologicky, alebo? No radšej myslím priamo. Tak poviem vám to na takom príklade. Pozrite, slovo vyváženosť záleží od toho, kto ju ponúka. A teraz ten príklad.
Ponúkla sliepka prasiatku. To nie je zo snemovne nič. Nie, nie. Ponúkla... Poznám to tam, takže... Ponúkla sliepka prasiatku, či by sa spolu vyvážene nechceli podielať na veľkonočnej večeri svojich pánov. A prasiatko hovorí, to je skvelé. Samozrejme, len vysvetli, o čo ide. A on sliepka hovorí, to je strašne jednoduché. Ja dám vajíčka, ty dáš šunku. Pardon, môžem sa konečne aj ja zapojiť, hej, aby sme, viete... Prepáčte, ja... ale to je mimo scenár. Môžem? No, máte no tam je, nejakú... ale prečo by som si nemohol aj ja povedať konečne niečo? Viete, mňa zaujíma, aj na váš návrh vraj sa budú zvyšovať koncesionárske poplatky. Ja si myslím teda, že tu by bolo treba zaprvé nejaké aj iné zmeny urobiť, nie len stále dvíhať koncesionárske poplatky, a za druhé, prečo človek ako vy o tom, to, respektíve ktorý to navrhuje, veď ani nemáte televízor. Tak ako potom... viete, to je... Toto mi vysvetlíte. Pani Naj, ten problém je v tom, že ja mám dobré srdce. Vážne? No tak nehovoríme teraz o darcovstve, viete? To už. A... Ste pochopili problém, že? Vláda Slovenskej republiky prijala uznesenie, že do konca minulého roku príjme zákon o zvýšení koncesionárskych poplatkov. Neurobila to, nestihla, mala iné problémy, bola zaťažená. Tak my... Prosím, ja som z vládnej koalície, ja sa z nej nesmiem. My štyria sme sa obetovali a dali sme tento návrh zákona. Samozrejme, že sociálne slabšie vrstvy by mali byť zaplatené štátom a tak ďalej, a tak ďalej. No ale podľa reakcie už vidíme, že žiadny zákon prijatý nebude. Nebude? No ale čo vy na to, že vraj máme 340 tisíc neplatičov? Áno, a s tými kedy spravíte poriadky? Alebo zase to tak vyzerá, že to my sprostí budeme platiť aj za nich? Á, tak. To sa mi zdá, že áno. No, víte to? No prosím, ak hovoríte, že my sprostí, tak to sa skôr týka vás, lebo ja televízor nemám, ja to za nich platím. No jasné, tu to je pes zakopaný. Už sa upokojte. Ale keď sme už pri tej televízii, zaujímalo by, interesovalo by ma... Áno. Zaližariši si nezaližoval. Koľko u vás vy platíte za káblovku? Mesačne myslím. Tak ja nemám kabelovou televizi, takže ja to tak presne nesleduji. Mne stačí bohatě ty 4 programy, co sú v Čechách. Ale pokud vím, tak firma, ktorá sa... tuší, jmenuje UPC, tam nadělala pěknou paseku a... A i u vás? Ano. A najednou z ničeho nic zvedla poplatky za kabelovou televizi, takže si myslím, že okolo 300 minimálně to zřejmě bude. U vás? No, u vás. To znamená, že u vás nič? No, jdete na náměstí pre hociak... stužku, ale... u nás zvýšil o 40%. Česi na to nič? Budeš mať 3... Koľko to je? Čo na to výbor pre média? Pripustíte to? Však všetci len... tak zaplatíme, nezaplatíme. Jediná, Trnava je proti. A my tu jak... Tá sa ide súdiť. A my čo? Ostatní. Zase my sprostí. No... Čo ste sa to pýtali, prosím? Čo ja už viem? S tými... UPC. Schválne im hovorím UPC, áno. Samozrejme, ako parlamentný výbor to veľmi pozorne sledujeme. No tak toto už len nám pomôže. To ste zabodovali, naozaj. Viete čo, ja u nás balkón a všetko sledujem. A život ide ďalej. Už teraz menej, lebo je zimne jak šlak vonku. Pán Markovič, tak vy už viete, čo chcem povedať? Úloha parlamentu je kontrolovať. My sme sprostredkovali stretnutie, prišiel tam tzv. Protimonopolný úrad. No. Zakázal to, my sme sa pridali na jeho stranu. Nepomohlo. Takže nemajú...
Uvidíme, ale já si myslím, že nemají šancu, tak to obráníme, už toľko buráže v sebe máme. Budeme tu spomínať na vás o mesiac, to už budú známe výsledky, viete? Ne, no tak všelijaké arogantné praktiky sme tu zažili, viete, za akýchkoľvek strán, ale toto, čo páni podnikatelia z UPC robia, tak to naozaj pritom je málo komu do spevu, ako v tejto chvíli ešte nám. Starký, daj si topánky, utekajme do banky, vyberieme posledné prašule. Keď zaplatím faktúru, obesím sa na šnúru, tým pádom sme miláčik na nule. Ja faktúru nezaplatím, akože som Abel. Za rohom uši a Kain prestrihne ti kábel. Abel, vždy si hlúpy bol, nevieš, čo je monopol. Abel, stále hlúpy si, monopol je UPC. Je to hotové, s Bohom porno na nové, s Bohom moje milené peříčko. Kašli už na UBC, tu máš pivko, vypij si a potom mi nakukni za tričko. Ja faktúru nezaplatím, akože som Abel. Za rohom uši a Bartoň prestrihne ti kábel. Abel, vždy si hlúpy bol, nevieš, čo je monopol. Tak nevzdychaj a nešapli, keď si stojíš na kábli. Jajže Bože, jak to bolí, keď tu vládnu monopoli. Úrad, úrad, tu písi, oba bráťa UPC, jubí, jubí, UPC. Pani kolegyňa, či sa vám to páči, alebo nie? Ja som zistil, nielen ja, že po posledných prieskumoch verejnej mienky u vás, napriek tomu všetkému vírvaru, 64% občanov Českej republiky zostalo pri svojich preferenciách. Nič sa nezmenilo napriek tomu, že tí vládnúci, viete, partneri ich podviedli ako už dávno nikto, nikdy. No viete, my sme tu už mali ako na čele všelijakú chamrať, ale teda opozičnú zmluvu sme nepoznali. To je pravda. Co s tím chcete robit? No a jaké máte výzkumy veřejného mínění? Já mám jiné. No asi vlastné, čo? To u nás máme těž taky, že si robí vlastné. Ne. Ne, no tak samozřejmě fakt je ten, že nemůžeme čekat, že by krize v České televizi nějak mocněji zahýbala českou společností, ale do voleb je rok a půl a kdo ví, co se do té doby ještě přihodí na české politické scéně. No, někdo by to mal vědět, no. Ty dva a vaši náčelníci, ty se hledali, lenže je pravda. Sporu aj vyrobili, čo já vím, 46 miliard deficitu rozpočtu. Nejde o to, že my máme vyšší. To je teraz druhá věc, ale jde o to, že ta někdajšia česká výkladná skriňa postkomunistické Evropy jako keby byla trošku málo zahmlená, no nepovím, rovno zasvinená, lebo se ovládám, víte. A přitom už, já nevím, no, však už pomalý, koho bude volit, víte vy, pán Mikloško, koho byste, no vy víte, koho byste volili, ale... Třeba, pán Mikloško, koho by volil v Čechách. No? No nie, to len keby išiel do toho disentu, ale nechce sa mu, on už namuroval dosť. Skrátka, aby som chcel, sedíte v tom parlamente, hýbe sa s tou ekonomikou niečo, naozaj sa len hovorí, že je to na dobrej ceste, alebo sme sa zase pri pokuse o odrazenie od dna ďalšie dno prerazili.
čo? A Marko, veď sme v tom politickom ringu. Veď keby, a chceme v ňom zostať, keby to nemalo ísť k lepšiemu, tak musíme hodiť úterák. Proste musí to ísť k lepšiemu. Sme o tom presvedčení. By sme mali aspoň na úterák, viete? Ale chcem vám povedať, ja som zavolal jednému vysokému predstaviteľovi vlády Slovenskej republiky a hovorím mu, prosím ťa pekne, ide Markovičovi do programu. Poznáš ho? Zrejme sa ma bude pýtať, kedy sa odrazíme od dna. No. Čo mu mám povedať? No. On hovorí, povedz mu, že Západ aj Spojené štáty už sa blížia k našej hranici. Viete, tak ako v 50 rokoch sme počúvali doma, že už Američania stoja na hraniciach. Teda blížia sa k našej hranici, len otázka je, že či tesne pred ňou, pred tým Bergom, nezatočia doprava a nepojedu smerom do Maďarska. Ale tak, už je to na dobrej ceste, pán Markovič. To sa stále počúvam. Na dobrej ceste, viete? Či to nie je slepá, to nikto nevie, samozrejme. Vieš, no. Nespokojnosť ľudí vzrastá nielen u nás. Samozrejme, my najviac vnímame tie najbližšie štáty a teda pochopiteľ vieme, čo si o Česku, tam predseda vlády, ako hovorí o prezidentovi s penou na húbe, som videl. Ne, naozaj, v kútiku ho mal. Ja neviem, okrem toho idú po vás Kubánci, to tiež nie, boh vie čo. Neviem, no, ako keby nestačilo, Temelín je každú chvíľu v záručnej opravovni, ak náhodou nie je rozkrádaný teda, rozumiete? A zaujímavé je, viete čo, to mi ešte povedzte, Jelena, že tam stále protestujú húfne, hromadne, masovo, skoro tam nejakí Nemci, Rakúšania, neviem kto. Čech tuším ani jeden. Vám je proste už, Čechom je úplne jedno, akým spopolnením zídu zo sveta. Já si nemyslím, že by Čechům bylo jedno, jak budou spopelnění, ale na druhou stranu ta elektrárna se stavila, myslím, že víc než 10 let, stála strašnou spoustu peněz a dovedete si představit, že by se teď dala jiná spousta peněz a zase se celá musela rozebrat. Kdežto, takže ty Češi si tak na to zvykli, že prostě mají tu elektrárnu za zády. Já se nevím představit ani inzerát, predám elektráreň na součástky. No. Čo s tým? Z toho ani trabant nedáte dokopy. Ale já myslím, že nás ani tak nemusí zajímat Temelín, že my všichni společně v Čechách, na Moravě i na Slovensku možná zahyneme na nějakou bídnou chřipku, jak jsem zjistila, když jsem přejela hranice sem k vám, že i chřipka tady na Slovensku řádí velmi, jako v Čechách. Až na nás očkovaných. Vy ji dostanete taky a možná ta forma bude ještě horší, nechce vás strašit, ale... U nás v Čechách se vyskytují takové případy, že ti očkovaní jsou na tom ještě hůř. Ne. Ak dostanu chorobu šalený kráv, to je jiné. Pozor. Ale já už nezahryznem ani do příbuznej. Nič, já radšej ani... Bohové, jak se vám nežije, veď nemáte nikoho na čele televízie, nikto tam musí hrať tie prvé husle, chápete? Prebaže, že stále o tých husliach hovorím, ale to je taká moja ambícia, toto, čo on hrá. Tichá, nie je to tichá ambícia taká. No a koľkých my sme už mali, no to 89. riaditeľov? No len tak Bajočko. Bajočka si 11, no, ale stále je to menej ako Apoštolov. No bez Judáša akurát. Nehnevajte sa. Myslím, že ja budem vás citovať, Elena. Myslím, že z vašich úst pochádza výrok. Za riaditeľa ČT, to prekladám do slovenčiny, viete, plynule. Za riaditeľa ČT sa môže prihlásiť iba šialenec. Je už vôbec niekto, koniec citátu, je už vôbec niekto vytipovaný a z ktorého ústavu sú tí najvhodnejší? No... Já vím momentálně o jediném ústavu, který bude volit nového ředitele, alespoň prozatímního, a tím je Poslanecká sněmovna. Prozatímní, jo?
Tak pak se uvidí, no. No nič, aspoň takto skoro už záverom. Já totiž o vás vím, že pomaly vaším životním údělom je oznamovat národu katastrofy na vás. Vím, že z vašich úz odzněla pravda o havárii Concordu. Potom se vám nevyhol ani Kursk, Kaprun a další věci. Já nevím, či to tam si žrebujete, alebo vám to tak přišlo náhodou, je vám to tak nějako predoslané. Já vám prajem, aby už hádám, už aj bez tej mašličky, aby to všetko šlo, ako treba, aby ste mohli zvestovať len tie príjemné veci. Napríklad to, že ľudia pomaly dostávajú rozum. Nehovorím o politikoch, to by sme boli žádny sci-fi. O ľudia, že rozumiete? To ja viete. No. Zkrátka, aby ste do našich domácností, do vašich, aj do vašej, vysílali len samé príjemné a dobré, priaznivé signály. Že vraj hlasateľky a také moderátorky, že majú aj svoje signály, že sa to dá, viete, že... Viete, že hlasateľka, čo viem, má takto pero v ruke, to znamená, večera je v trúbe. Nesíli by telefonovať. Alebo držia takto dva prsty na papieri, to znamená, pred polnocou ma nečakajte. Dá sa to takto však? No, ja neviem, jestli sa to dá. Ja to tady rozhodne nepraktikuji. Ne, ale faktem je, že mám dvouletého syna a babičky obě se snaží působit prostřednictvím mě na něj, takže když já mám službu, tak říkají, dívej se, Vojtišku, a jestli budeš zlobit, maminka na tebe udělá z obrazovky ty. A tak on, když mě zaregistroval poprvé, tak se díval, jestli udělám ty, pak ho to přestalo bavit, protože nic takového neviděl. A nedávno jsme stáli na refíži na zastávce tramvaje a nějaká paní se ho ptala, jak se jmenuje, on nic, a tak ona mu položila nějakou sugestivní otázku, a jak ti říká maminka? A to spozornil, zvedl prstíček a udělal ty. Takže to budou ty pozitivní signály. Víte, že trusí teraz po Česku, Voldánovci pokrstili si na Morzeovkou. Ježišmaria. Pán Mikloško, možno len na záver. Já jsem tým tak jako zaťažený. Víte, že vy jste boli, a já nechcem jako tu podvracat společnost, ale jste naďalej můj prezidentský kandidát. Víte, že Viem o tom, že si zatiaľ jediný, ktorý to vyslovil. Pozrite sa, budú ďalšie priame voľby a tak ďalej a tak ďalej. Keby som to naniesol, ako by ste... Chlpí sa to, je to nové. Pán Markovič, hovorí vám niečo? Iste vám ho. Môžem pokračovať. Ach, to jej sa spýtajte. Isté vám hovorí niečo slovo pápež. No isté, to je funkcia normálne. Keď volia pápeža, tak zamurujú kardinálov, všetkých kardinálov sveta do konkláve, do Sixtínskej kaplnky. Keď ho nezvolia, v ten deň ide čierny dym. Keď ho náhodou zvolia, kým ide biely dym, tak prídu k tomu kandidátovi, ktorého zvolili a spýtajú sa ho, či to príjma. A patrí k akémusi bontónu, že ten, ktorého oslovia, ktorého zvolili, že najprv zamdle. Samozrejme, potom to príjme. Pokiaľ sa preberie, samozrejme. Dosť dôležité. Čiže ak náhodou sa dozviete, že som niekde zamdlel, je to na dobrej ceste. Ja len, aby ste vedeli, že tá ponuka platí stále, trvá. To je tá naša súčasná hlava štátu. Nech jej dá pán Božko vernému katolíkovi. Proste zdravie a to všetko. Chápete? Ale on, keď nehrá tenis, tak píše knižky. Keď neleží v špitáli, tak ja neviem. Vyrába CDčko. Teraz sa dokonca... Pozor. Teraz sa ide sťahovať. A to je ten čas, ktorý sa dá využiť. Pozor. Bratislave na Slavíne stojí veľký dom. Nie politik, ale štátnik bude bývať v ňom. Stál 40 miliónov, už je hotový. S Bohom, drahá dvojplatenička, bytík pod kroví. Thank you.
bol dojatý. Veď v tých malých kuticiach nied miesta na šaty. Vzťahovačka to je zatiaľ pieseň ďaleká. Veď tam kope elektrika, veď tam zateká. Je to stará barabizňa, zkrátka nemám slov. Kto ju takto zdevastoval, šani s Gabikou? Mne sa tieto čudné kšefty vôbec nepáčia. Opýtam sa na to ekonóma Klepáča. Ja som ten dom nekupoval, povedal pán Klepáč. Prezidentov úradníček, no tak nám Klepáč prepáč. Ale on má vlastne pravdu, aj keď vás to raní. My sme kúpili ten domček, a to z našich daní. Pane prezidentovi, na kúpeľničku, na šatníček pánovi prezidentovi. Na kakajka pre štátníka vlastne nie je. Na kúpeľničku, na šatníček pánovi prezidentovi. Veď tam môže puchnúť plyn a prasknúť vodobod. Ešte jedna otázočka, snáď nevedecká. Kto si tučnú províziu srčil do vrecka? Nájdite mu iné sídlo, veď štát na to má. Nedaleko Vyšne stojí Banda národná. Kúpme mu ju, zdá sa, že mu sadne občania. Zatiaľ do nej nezateká, len sa nakláňa. Minútový. A pin? Som rád, vážené diváctvo, že sme tu stretli proste v prostredí, kde naozaj ani nezateká, ani nič iné nehrozí. To je dosť dôležité, viete, hlavne keď teda prší alebo sneží. Mimochodom, všimli ste si, že náš minulý host, meteorológ doktor Ilko, s absolútnou prednosťou predpovedal to počasie? Na hodinu, presne. Pane Bože, keby sa tak našiel niekto, kto by tak vedel rovnako úspešne predpovedať aj tú našu klímu politickú, spoločenskú, viete. No či by sa nám nespalo ľahšie, keby sme vedeli aspoň deň, dva dopredu, viete. Možno aj týždník, teda čo ďalej, polapia už tých zločincov, čo sľubovali. No nebo tak viete, no tak ja neviem, vieme všetko do okolí, o nás nič. Vieme, že v Rakúsku prasačia aféra, hej? No ale my chceme vedieť, ako dopadnú tie naše svine. Ale vlastne viete, o čo ide. Viete, o čo...
Ty naši veterináři, ten náš malebný Scotland Yard, víte, ten má svoje problémy a svůj vkus a aký, teda to velmi zvláštní. Údajně sleduju Malíkovu. No, nebudem se oblívat. O něco jiné tu jde. Já bych naozaj chcel vědět, aspoň pár dní dopredu, keby se to, že či naozaj dostane třeba z milost aj ten náš současný největší zločinec, čo na nás všetkých pozval ozbrojené armády 5 štátov. Nič prostě. Alebo aj těch jiných zlodějíčkov, podvodníčkov, čo zase sa skrývají v dalších 5 štátoch. No nič, nevím, asi takého predpovedača nenájdeme. Nie takého, asi naozaj zostane pri tej súčasnosti, pri tej prítomnosti. Veď aj ten dnešný deň stojí za to. Čím je zvláštny, 26. január 2001, presne na deň, pred 10 rokmi bola založená strana demokratické ľavice. Viem, čo chcete povedať, v najlepšom trba. Neskoro, nedá sa to, ten moment prešvihli pred dobrými 8 rokmi, viete. Ale ináč súhlasím s vami, že teda kedy inokedy, keď je takáto príležitosť, ne, uzavrie to pekne, malebne, okrúhle, koľký z nás by sa išlo učiť na fanfárach, čo? A zablahoželať a poželať dobré zdravie a z celého srdca a nikdy inak tomu s tým ťažko pochopiteľným úsmevom. No, ja viem, no, ale... Tak kedy inokedy, keď nie teraz proste. Tak čo by demokratická strana dala za takúto šancu, viete? Je 10. výročie. Poďme po slušnej práci nejakej. Všetko na špak sveta. Tak mi hovorila Milanku, ešte hovorila stará mama moja z Prešova, viete? A je to pravda. No som, že vraj zima vonku plus 5 stupňov. Ešte, že v tieni. V Afrike vraždia prezidentov, vyháňajú ich z trónu do Busha. A v Amerike naopak, Bush na trón. Ale ono, viete, zišla by sa nám tu tá Amerika. Nehovorím, že všetko americké je. Ale viete, tak aspoň kúsok Ameriky tak preniesť sem pod tie naše Tatry, tak kde... No, aj k Hodonínu trochu, no. Ale ja si viem celkom predstaviť, viete, hneď za Breznom by sa, povedzme, začínal okres Kalifornia. Tí naši pri tom administratívno-územnom bordel by ani nezistili. Ty myslíš? Proste vyšší územný celok, hej? Aj proste, viete, s tými bohatými plantážami, vyspelým priemyslom, mrakodrapmi, Hollywoodom a možno aj s tým nedostatkom elektriny, aspoň by bola tma. A nikto by nevedel, ako by sme dokázali aj ten kus zeme zdevastovať za jedno volebné obdobie. Vážení diváci, dnes je v Indii a Austrálii najväčší štátny sviatok. Som sa dočítal, lebo čítam. S rovnakým pocitom, akéhosi, čohosi sviatočného, sa dnes lúčim s vami výnimočne s tými, čo sa pričinili o neobvykle zaujímavý priebeh dnešného priamého prenosu. Patria medzi nich samozrejme dnešní naši hostia Jolana Voldánová a František Mikloško. Ďakujem im aj vám. Dovidenia o 4 týždne. Pekne ďakujem.